Díky. Ďakujem krásne. OK, takto na záver chcem ešte raz poďakovať všetkým ľuďom, čo sa hýbu okolo Transformy. Díky, že ste si aj vy našli na Transforme čas sa na nás pozrieť. Je to strašne milé, že ste sa išli pozrieť na 4 kokotov proste tých lúzerských. Na záver chcem iba povedať jednu vec, ktorú hovorím na každom koncerte vždycky úplne rovnako, jak cez kopírák ju hovorím, vždycky rovnako. Kto nás už videl hrať, tak vie, prečo to hovorím vždycky rovnako. A je to úplne jednoduchá vec. Je to proste to, že pokiaľ sa niekomu tu, lebo nikdy človek nevie, keď to niekto potrebuje počuť, jo, na festivale, alebo na koncerte, alebo tak v klube. Proste pokiaľ tu je niekto, kemu sa v hlave deje niečo zvláštne, buď úzkostné stavy, alebo depresívne epizódy, alebo panické ataky, alebo keď sa to človeku stáva, alebo keď sa to človeku... A ja zdvíham ruku, doješ. Alebo keď sa to človeku stane prvýkrát, tak vlastne ani nevie, čo sa deje, ani nevie, že čo je to vlastne nejaký panický atak alebo niečo. Každopádne, pravdepodobne je to na celý život a už to nikdy úplne nezmizne, taká je realita. Ale dá sa s tým žiť rôznymi spôsobmi a neexistuje na to nejaký univerzálny všeliek. Existujú iba nejaké stupne a levely, akými sa dá s tými narábať, ale je jedna vec, ktorú si trúfam povedať, že funguje, a to je ten úplne prvý krok, a to je úplne jednoduchá vec. Nikdy sa nestydieť požiadať o pomoc. Nikdy. Či niekoho, s kým sa cítite safe, alebo niekoho, kto sa tomu rozumí, ale nikdy sa nestydieť požiadať o pomoc. Vybavené. A k tomu by som pridal iba jednu také spill the tea dám trošku, že často sa stávalo, ďalší song, keď idem zahrať, sa volá Planéta rýb a často okolo toho boli také dohady, že od nejakých fans a tak, že, alebo ľudí, že čo to tá Planéta rýb znamená, že boli okolo toho také vysvetlenia, že je to buď takéto kresťanské ichtis, tá rybička, alebo že je to, že ako ryby sú tiché na rozdiel od ľudí a tak. A že za tým nejaký hlboký meaning, ako v tom songu je hlboký meaning, ale tá Planéta rýb je vlastne, pozná to niekto Supercrew? No, a oni v pesničke vystrihujú fotky z novín, majú takú pasáž, že ve filmu Útek na planétu rýb hrajú hlavní roli. Točíme scénu, kde Sagvan Topi končí s hlavou pod mojí károu. Odtiaľ mám tu Planétu rýb, takže tento song venujem Sagvanovi Tofimu. A nám všetkým. OK, Planéta rýb. V zabudnutej dedine sme sami, kráčame popod stromy a ty cítiš, že pomaly zomieram. Na chvíľu ma vytrhnú z komy, staré zabudnuté hroby, vždy som spieval o tom, že patrím len tam. Občas to vidím aj ja, že som trápny patetik, neznesiem svoj hlas a odraz v zrkadle. Som neznámy týpek z undergroundu, tú hudbu nechceš v aute, lebo máš strach, že to skočí v zvodidle. Zatváram oči a počúvam spolu vtákov, čakám, či ma ticho spasí, že to spravím, kto by to povedal. Nenašli sme návod, jak to skončí, Skyline je dávno preč, tak neviem, či život za to stál. Slnko páli viac a viac, mám pocit, že horím v pekle, pamätáš ten čas, keď to nebolo so mnou pekné, mal som strich a triasť. Ma začalo z tých tabletiek, ale raz nájdeme mier. Opúšťame kvadrán, baby, odchádzame preč, mám v klíde. Niekam si to namierime, destinácia Planéta rýb. Tak haj. Yeah.
to stál. Opúšťame kvadrant, baby. Odchádzame preč, mám v píje. Vykam si to namierime. Destinácia planetári. Opúšťame kvadrant, baby. Odchádzame preč, mám v píje. Vykam si to namierime. Destinácia planetári. Ďakujeme, užite si zvyšok večera. First things first, I'm really drop this and let the whole world feel it, And I'm still in the murder business, I can hold you down like